Pán Staník, a viete, čo je najväčší for? Že vy ste bol štátny tajomník ministerstva financií. Vy ste bol poradca, alebo ste pána premiéra Fica. Vy sa tu obraciate na mňa? Čo ste vy urobili? Čo hovoríte? Kedy som bol štátnym tajomníkom ministerstva financií? Povedzte pravdu. Vy mi neskážte do reči. Nedávate tu lživé pravdy. Tak ak ste nebol, tak sa ospravedlňujem. Tak sa ospravedlňujte, láskavo. Tak som si to prečítal vo svojich podkladoch. Ale pán Staník, čo ste vy urobili preto, aby ste v rámci svojich rád, pánovi premiérovi, tam ste boli, že? Alebo stále ste? Poradca pre pána premiéra? Čítali ste tie materiály, keď už toto si dovolíte hovoriť? Čo ste urobili preto, aby tu nebola korupcia? Nachystal som tých materiálov trestné riešenie. Dovolte láskavo. Tento pán ma sproste uráža. Aké rady? Tak ste videli tie rady? Aké rady ste dali svojim chlebodárcom? Videli ste tie rady, pán Kaník? A jaké rady vy ste dávali svojim finančným skupinám, ktorých ste prevedli? Na mňa je tu dneska vláda Roberta. Ja sa vás pýtam, čítali ste tie materiály, ak ste ich nečítali, neotvárajte si hubu v tomto slova zmysle. Pán Staník, pardon. Toto ukončím, vy sa neviete ani slušne správať, ale pani redaktorka, musím dokončiť. Musím povedať jedno, vy sa správate ako hrafu, my musíme povedať rovnako. Pán Staník, vy ste známy expert na negatívne predpovede. Je o vás tiež známe, že skoro žiadna sa nevydarila. Ale babičo, ste na to horší, pán Kaník, ste veľa jak tá jedna. Že ľudia zo Slovenska sa majú zdvihnúť a odsťahovať sa. Lebo vy ste tu vykreslili čierny obraz budúcnosti Slovenska. Ale to nie je naša úloha. Takýchto negatívnych komentátorov, ktorí sú zamilovaní do svojho expresívneho vyjadrovania, takých tu môžeme mať koľko chcem. Pán Kaník, je klasická ukážka lživej a podvodného vyjadrovania. Tak si láskavo pozrite moje rady a odporúčania, potom si otvárate ústa. Páni, ak mi prestanete. Nech sa páči. Nesmierne vážim, že je tu téma boja proti chudobe